No, hodnotenie prvého vozíka, takže tento vozík je stabilný, rýchly, cenovo troška drahší, veľmi dobre ovládateľný, ale jeho veľkosť je troška problémom, pokiaľ by mal človek používať malý manipulačný priestor. No, takže spúšťa sa s pomocou kódu, ktorý je už vlastne dopredu nastaviteľný, kde vlastne v tom, keď buď číslom 1, 2 alebo 3, číslo 1 už je prednastavené, to znamená citlivosť ovládania, rýchlosť a proste všetko, zdvih, všetko už je dopredu nastavené, takže zapnem ho pomocou tlačítko 1, zelený, vozík je už spustený. Takže tu je ovládanie, pomerne krátke ojo, tu máme trúbu, tu máme ovládanie hore-dole, zatáčanie a dopredu-dozadu. Dopredu-dozadu, hore a dole. No, jednu z nevýhod, ktorú tu vidím, je batéria. Kurník, ale jak sa otvára. Takto. Táto batéria je kyselínová a ešte aj údržbová, to znamená, treba tam pravidelne dolievať vodu, čo samozrejme je ľahko vymeniteľné. A ďalej treba mať k tomu adaptér, pomocou ktorého vlastne sa pripojíme do siete. Je to tam, ale dá sa samozrejme domontovať aj šnúra s priamym nabíjaním so vstávanou nabíjačkou a samozrejme, že by sa cena predražila. Čo sa týka výhľadu, tak výhľad, keď je človek postavený na plošine, na státie, tak má relatívne dobrý cez plexisklo, ale bráni mu troška vo viditeľnosti mriežka, to znamená, mal by sa buď nakláňať zo spodu, alebo sa tam dá dať aj plexisklo. Plexi samozrejme by zlepšilo výhľad. A potom samozrejme je tam ešte nastaviteľnosť jednotlivých polôch vozíka. Samozrejme tiež za príplatok, vyzerá to nejako takto. Človek si nastaví, určí polohu a presne to je tá poloha, ktorú si vlastne potom pamätá, alebo do ktorej sa automaticky zdvíha vozík. Je to tu prevediteľné aj na tento vozík za príplatok. Celkové hodnotenie, vyniká funkcionalita, človek nemusí popri tom chodiť, vozí sa, tak či tak by pomohlo, keby bolo ovládanie na kraji, nie v strede. Kvôli tomu, že pri naložení batérií packu musí sa človek nahýňať, aby sa presne trafil. Ale to je problém, ktorý sa dá odstrániť nejakou kamerkou a displejčekom, ktorý by presne navádzal. Takže toľko hodnotenie tohto vozíka. A samozrejme vypína sa potom nulou. Jo. Ale cenovo je troška drahší, s tým, že má troška viac funkcionalít a je taký manipulovateľný, že človek ho nemusí ísť popri ňom, ale viac menej sa na ňom stojí a vozí. A cena by mala byť údajne okolo nejakých 6,5 tisíc eur. Ale samozrejme táto posledná dolná časť na státie tam nemusí byť, je to odnímateľná časť a potom sa dá zväčšiť ešte aj to ojo, ovládanie a celkové hodnotenie s týmto vozíkom sa mi zatiaľ veľmi dobre robilo.
Uvidíme, čo povedia na to ostatné. Ale podotýkam, že je cenovo veľmi drahý. A ešte, aby som nezabudol, presne model. Kde vidíme model, ktorý to je? Nosnosť vyhovuje, toto vyhovuje. Rok výroby, výrobné číslo a model je... Kde je model? Aha, tu je model. To znamená SVE 120. Dobre. Toľko k tomuto vozíku.